Takže čaute, máme tu Patrika Demetera. Povedz nám výšku. 165. Váha. 65. A vek. 15 rokov. OK, ako dlho už trénuješ box? 8 rokov. OK, a takto akýš na tento sparing? Veľmi dobre. OK, a kto ťa pripravuje? Sám sa pripravuješ? Áno. OK, no a tešíš sa veľmi? Teším sa veľmi. No a takto, ako chceš ukončiť? V prvom kole, v druhom, treťom? V prvom kole chcem skončiť. OK. A nakoľko vy nemáte asi žiadny problém medzi sebou? Nie, nemáme nič. Berete tu samozrejme športovne? Áno, zbereme. No a ďakujeme za rozhovor. Čaute, majte sa. Čaute.